presúvajú na štartovaciu čiaru. Tak Kremnické Bane, poďte na to. Kremnické Bane vybehli, vás starosta na čele. Na košíku, ten volí šiaru, už to tam je. Takže sami ste videli, čo sa udialo. Veľmi rýchla voda zozadu bola. Potom prúdari nedobehli tam, kam bolo treba. Pravý krk sa nám síce zostrknúť podarilo, tam je čas 22:13, ten by bol pekný, ale naľavo časomiera stále beží, takže za tento pokus budeme musieť zapisovať enko. Aj pre tento tým platí to, že dnes ideme na 2 pokusy, takže